Portable Hlohovec Šianec. Áno, David, ja ťa poberám 59, takže tu je Milá Senica Portable Veľká Javorina, Jozef Neruda 88, Urban, David, všetko dobré, nech sa darí a zase niekedy do počutia. Maj sa, ahoj. Ďakujem, report na teba 5-5 a ďakujem 7-3, čau, pekný večer. There's no two ways about it. I know they're expensive, I know that. But, you know, they are a good radio. A seš moje 9. spojenie, jestli máš všetko, tak ja mám všetko. Měj sa zatím pekne, ahoj. 7-3. Break. Breaku, poď. Zdravím tu na David 23, Portable Hlohovec Šianec, Jozef Norbert 88, Viktor Jozef. Pobraté? Pobraté, Viktor Jozef, áno, pobraté, mám všechno. Karpaty. Jo, beru tě tady krásně, 55, takže to chodí krásně. Jestli máš přímý výhled, tak si myslím, že to chodí excelentně. A poprosím ťa ešte raz volačku, akú máš? Moje volačka je Vojta Veselý, já jsem tady na Šibenickém vrchu, z lokátorové čtverce Josef Neruda 88, Tomáš Urban. Jozef.